Ahoj, moje meno je Liana a ty práve sleduješ Foodshop. Je to nedávno, čo pre vás Dom natočil 7 spôsobov, ako viazať jízy a keďže sa vám video veľmi páčilo, dneska točíme pokračovanie. Rada by som sa s vami pozrela na viazanie Air Jordan jedničiek. Prvý spôsob, na ktorý sa spolu pozrieme, je jeden z takých tých najklasickejších a z tých, ktoré najčastejšie vydávam na ulici, zároveň s ktorým som začínala aj ja sama. A je to vlastne klasické uviazanie až povrch s tým, že tam vonku trčia tie šnúrky ako také uška. Druhý spôsob, na ktorý sa spolu pozrieme, je trošku vypimpený ten prvý. A to je preto, že keď náhodou chodíte a tie uška vám vadia, že náhodou sa pohybujú, proste uvoľňuje sa vám to, tak sa tam dá zaviazať taký vlastne uzly. Ďalší spôsob, na ktorý sa pozrieme, je taký, ktorý využívam aktuálne najviac aj ja sama a je vlastne rovnaký ako ten prvý, až na to, že vlastne tá vrchná časť nie je vôbec zaviazaná a je tam mašlička. Ďalší spôsob, na ktorý sa pozrieme, je už troška náročnejší, je inšpirovaný farebným prevedením Homemade to Home a je vlastne splitnutý na dve časti. Piatý, posledný a zároveň aj najnáročnejší spôsob, na ktorý sa spolu pozrieme, je inšpirovaný minuloročným veľmi úspešným releasom v spolupráci s Union Los Angeles a je vlastne dvojfarebný takisto, ibaže horizontálne a nie vertikálne. We'll be right back.
Dúfam, že sa ti toto video páčilo, že si niektoré z týchto spôsobov aj vyskúšaš, možno sám obľúbiš a určite nám daj do komentáru vedieť, aké ďalšie boty by si chcel vidieť.